Prvá otázka, hneď plač. Nie. Určite nejaký rolák. A rifle. To je strašne ťažká otázka. Neviem, niečo pekné. Tipujem to na pyžamo. Vieš, večný odpočinok, to proste musíš sa cítiť pohodlne. Určite. Je to taká nepredstaviteľná vec, ale... No, ale snáď by sa niekto našiel, možno, že kvôli rodine ani by som moc nechcela, lebo by ju to viacej zaťažilo na srdci. Možno, že ani nie. Asi nie. Neviem. Nie. Ježišmaria. Myslím si, že mi to asi bude jedno už, ale však neviem. Úplne som nad týmto nerozmýšľal. Pár přátel stačí mít. Neviem. Niečo také asi dobré, pričom by som odchádzal. Asi ego žijeme len raz. Myslím, že v rodine máme aj takých konzervatívnejších ľudí, ale aj takí, ktorí by boli za to, aby to bola oslava môjho života a nie niečo, kde budú plakať a smútiť. Takže určite tam dám zahrať Ľudsku Bílu Most přes minulosť. To je jedna. A druhá bude Vivir mi vydá. Čo by to pre mňa? Bolo by to určite ťažké. Ani si neviem predstaviť, že teda niekto z tých mojich najbližších by sa pominul. Skorej ako ja, alebo nejak tak. Tak asi by som to rešpektovala. Že bola by to tá predstava, ako si to predstavuje, tak by som to chcela tak aj splniť. Tak určite by to bolo jednoduchšie. Nemusí človek nad tým rozmýšľať sám, ale už že tú poslednú vôľu by tomu človeku to splnil. Akože určite, no, bolo by to jednoduchšie. Rozprávala som sa o tom aj so starými rodičmi a v podstate majú tieto veci pripravené, takže aj to ma inšpirovalo, že aj ja by som asi mala na to myslieť. Že tak uľahčím vlastne svojim blízkym život a kopec práce okolo toho, keď to príde. Nie, lebo sme sa nikdy o tom nebavili. Veď ja som nič nevedela. To bolo tápanie. Áno, poznám a vlastne tento projekt mi pomohol sa nad týmito vecami zamyslieť a pomôcť vlastne mojim blízkym v tom, čo by som si možno želala jednak a jednak, aby som im uľahčila to rozhodovanie. V tom, keď vlastne sa, nedaj Bože, niečo stane, že čo majú robiť. Čiže myslím si, že je to výborná vec sa nad tým zamyslieť a dopredu sa na to pripraviť.